Ahoj, som Jana Bičanová, vystupujem pod značkou Jana Sol a som certifikovaná transformačná životná a biznis koučka, tiež Ikigai koučka, mentorka a lektorka. Verím, že každý z nás má odpovede vo svojom vnútri a ja vám vytváram priestor, kde si ich môžete objaviť a pomenovať. Sprevádzam ľudí na životných križovatkách, no mojou srdcovou témou sú multipotenciálni lídri a podnikatelia. Teda ľudia, ktorých zaujíma, ako prepojiť rôzne témy a oblasti a majú za sebou už aj svoje veľké úspechy. No zrazu majú pocit, že sa im z toho celého vytratil zmysel. Možno aj vy máte v hlave pretlak nápadov, ktoré vám už nedávajú energiu, ale vás skôr vyčerpávajú. Rozumiem tomu, pretože som sama multipotenciálka a dlho som hľadala spôsob, ako túto moju rôznorodosť premeniť z chaosu na moju najväčšiu prednosť. Nakoniec som našla svoje miesto práve v sprevádzaní multipotenciálov a náplňa ma, keď vidím, ako im ich jedinečný spôsob fungovania začne dávať zmysel. Môžete si vytvoriť život a podnikanie presne podľa seba, v súlade s vašimi skutočnými hodnotami. Pri práci s klientmi v procese Ikigai coachingu využívam aj môj autorský koncept Harmonopis. Je to metóda, kde spájam terapeutické písanie, journaling a seba-coaching do procesu, ktorý vám pomôže upratať si myšlienky a nájsť jasný smer. Ak vás téma multipotenciality zaujíma hlbšie, otváram ju aj vo svojom podcaste Rôznočinnosť sprievodca životom multipotenciála. Mojím cieľom je, aby ste sa na našich stretnutiach cítili pochopení a v bezpečí, no zároveň odhodlaní urobiť reálne kroky k zmene. Či už riešite zmenu kariéry či podnikania, alebo hľadáte nový životný smer, som tu pre vás ako sprievodkyňa, ktorá vám pomôže znovu nájsť váš vnútorný kompas. Ak vás môj prístup zaujal, viac informácií nájdete na mojom webe janasol.sk alebo sa môžete so mnou rovno spojiť a dohodnúť si krátku bezplatnú konzultáciu a spoločne sa pozrieme na to, kde sa práve nachádzate a či nám spolupráca dáva zmysel. Neverím na náhody a teda ani to, že pozeráte práve toto video, nie je náhoda. Teším sa na vás a prajem krásny deň.